Bude to Last Pack Magic? Tento mi chýbal. Čaute a vítajte pri mojom prvom pack rippingovom alebo box breakovom videjku. Hovoriť tomu môžete ako chcete, ja to zrejme budem volať otváračka. Tak vítajte. Tieto videá budú plné budúcich, aktuálnych, ale aj dávno minulých setov herných a zberateľských kariet, ktoré tu budem spolu s vami, či už pri nejakej príležitosti, alebo len tak nudy rozbaľovať. Vždy vám poviem, čo od daného setu kariet očakávať, alebo aj čo nie, pretože sám som v tomto segmente nováčikom a na mnoho vecí ešte len prichádzam. Vstúpil som doň minulý rok v septembri, hneď potom, čo som znovu objavil kompletný album basketbalových kariet z roku 95, ktorý som dostal okolo roku 2000 od rodičov ako darček. Odvtedy preteklo veľa vody, no a teraz som v sebe znovu objavil zberateľskú vášeň. A ako sa to prejavilo? Vykúpil som najbližší obchod, kde mali nové basketbalové karty Top Class Autograph. Plno booster balíčkov, fatpackov, dokonca ani celý box mi nepriniesol vytúženú kartu. Bola ňou karta s podpisom, na ktorú bola hneď od začiatku mizivá šanca, len jedna k 475 balíčkom, ale dúfal som aspoň v paralelnú kartu Unbeatable, teda kartu v inom prevedení než v tomto striebornom. Boli žlté, červené, modré, zelené alebo fialové a ja som nezískal ani jednu. Našťastie to bol ten najlacnejší set basketbalových kariet a ja si myslím, že sa symbolicky na prvú otváračku nehodí nič lepšie, než ukončiť tento set dvomi starter packmi Top Class Autographs. Produktom, s ktorým by ste pri zoznamovaní sa s novými kartami mali začať aj vy. Poďme si hneď prvý rovno otvoriť. Takže starter packy sa zvyčajne skladajú z celkom slušného začiatočníckeho albumu, manuálu s vysvetlivkami vzácnosti jednotlivých kariet. Tu vidíte, že môžeme získať podpisovú kartu, 135 klasických base kariet, Supersonic 27, Max Power 18 a tak ďalej. Iba jedna Pure Basketball karta v sete a 8 Unbeatable kariet plus tuto sú farebné prevedenia tých paraleliek, ktoré som hľadal ja a nepodarilo sa. Vždy vám pribalia aj nejaké balíčky a plus nejaké limitované karty ako prekvapenie, aby vás dokonale namotali na kúpu ďalších balíčkov. V tomto prípade sú to Holo Giants karty, ktoré sú ešte v balíčku a tam budeme hľadať kartu Victora Wembanyamu, ktorý je nováčikom roka. Konkrétne Holo Giants karta Victora Wembanyamu z tohto setu, ktorá mi ešte chýba, má momentálne hodnotu $22,90. Tak poďme pozrieť, čo nás tam čaká. Mám v ruke prvú kartu. Je strašná škoda, že v tomto sete nie sú nejako chránené, sú tam len tak navoľno. A prvá je Butler. Jimmy Butler z Miami Heat. Prvá Holo Giants karta. A druhá bude, musím vyloviť, Tatum. Jason Tatum z Bostonu. Na Wembanyamu je tam veľmi malá pravdepodobnosť. Pozrieme, čo je v balíčkoch a potom sa hneď vrhneme na ďalší starter pack. A v prvom balíčku je Anthony Black, Miles Turner, Caldwell Pope, Antetokounmpo, na Rainbow Master karte Huerter, Stephen Curry na ďalšej winner karte a tu máme Jordana Poola a posledná karta je New Sensation Van Fleet. Balíček číslo 2, Paolo Banchero, James Harden, Aaron Gordon, Synergy karta Philadelphia, Max Power karta Jordan, Supersonic karta Garland, opäť Synergy karta Golden State, na otočenej karte je Devin Vassell a na Masterclass karte je Westbrook. Posledný balíček z tohto starter packu Jonas Valanciunas,
Scott Henderson, Ben Simmons, na Supersonic karte je Schroeder, na Rainbow Master karte je Stephen Curry, Max Power karta Embiid, na otočenej karte Holiday, a ja už som to videl a posledná je Unbeatable karta, ale opäť to nie je paralelná, iba obyčajná Antetokounmpo. Tak sa rovno vrhneme na starter pack číslo 2. Opäť album, nejaký manuál, 3 balíčky a môžeme ísť na Holo Giants karty. Prvou z nich bude Vučevič a druhá Holo Giants karta bude Antetokounmpo. To je fajn, to je OK, ale máme tu ešte šancu na nejaký trebárs podpis alebo paralelku Unbeatable. V prvom balíčku máme Masterclass Gordon, Jackson Jr., winner karta Holiday, Rainbow Master James Harden, Max Power Capela, Zach LaVine, Scottie Barnes a Rui Hachimura. V druhom booster balíčku máme Masterclass Horford, Devin Booker, Synergy Clippers, Jamal Murray na winner karte, Supersonic karta Highland, Brook Lopez, Ausar Thompson a Brandon Miller. Bude to last pack magic? Ako sa hovorí. Čaro posledného balíčka. A tu máme Masterclass Batum, Markel Fultz, Supersonic karta Thompson, Synergy karta Atlanta Hawks, Max Power karta Davis. Tento mi chýbal. Victor Wembanyama je predsa tu v tomto balíčku. Sice je to base karta, ale je to karta, ktorá mi chýbala, pretože v tomto sete má Victor Wembanyama asi 4 karty a táto je jedna z nich. Sice taká 3 eurová, ale OK, to radíme. Tuto. Jalen Green, Dejounte Murray a to je všetko. Žiaľ, kartu, ktorú som hľadal, sa mi nájsť nepodarilo, no útechou mi môže byť aspoň chýbajúci base Wemby. Ja dúfam, že ostatné otváračky budú úspešnejšie a že budú aj za vašej účasti, tak mi nezabudnite dať odber, aby som sa vám nestratil. A dík za sledovanie a čaute.